Mechanici ho mi dotáhnu, nie? Lepší z nás moment uťahovací, že by to povedali. Moment? Hej. To tam... Uťahovací moment, že ešte znal. Presne na, jak to má byť. Dotáhne kilo váze i hotovo. A už mám Hej, ale moment. ty to utáhneš na 30-40 Nm. Takou silou. Tam môže byť 90, že to môže uvoľniť. Ja s čím ho dotáhnem lepšie? Musím mať takú sadu riadnu. Neboj sa. Zatiaľ to je dobré, ale jak sa povolí, zaž ho dotáhnem na ten istý moment. Na ten moment. Že keď sa dá, dotáhnem i hotovo. Skús, tak tam má silné ruky. Myslíš, že ja mám? Nie, Miky má najsilnejšie ruky. Pozri, ešte ti nešmyknula, že nepošol do... Bola dotáhnutá už, nie? Dobre, nič netreba. Som povedal, že... Dobre! Ingosak už povoluje. Dobre, teraz to stačí a doma zoberiem riadnu gólu a... Gólu to pristupujem. Dokumentujeme všetko. A jeho zoberieme, že by bol tam. Navzájom, hej? A ja som čul... Ide. Ja som tu prišiel, vám ukazujem, že tam padáte, že mám tu...